Dostali sme prvý pohľad na anime seriál Star Wars Visions. Tom Holland a Zendaya boli prichytení a seriál Alien odhaluje detaily. Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduj zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je We Start. Hviezdne vojny zavítajú do japonského sveta anime. Seriál Star Wars Visions odhaluje prvé zábery, dátum vydania a informácie o epizódach. Tých bude 9, pričom na každej časti pracovali iní tvorcovia. Preto pôjde o antologickú sériu, ktorá vyrozpráva viacero príbehov. Seriál bude mať premiéru na streamovacej službe Disney Plus už 22. septembra. Viac info o jednotlivých epizódach nájdete na našom webe rewind.sk. Dlho sa to snažili poprieť, no pred paparazzi neunikne nič. Tom Holland a Zendaya už nerandia len ako Peter Parker a MJ. Minulý štvrtok boli v Los Angeles prichytení, ako sa boskávajú v aute. Neskôr v ten deň boli odfotení, ako spolu vychádzajú z rezidencie v Silver Lake. Ale kto vie, možno ju len Tom Holland pozval na kávu. A vôbec by ste sa nečudovali, ak by bola káva od Ready After Coffee, sponzora dnešnej epizódy. Ďakujeme a na zdravie! Režisér Quentin Tarantino opäť hovoril o filme Kill Bill 3 a začíname veriť, že práve ten bude posledným filmom jeho kariéry. Prezradil, kto by mohol hrať dcéru nevesty, ktorú stvárnila Uma Thurman. Po boku svojej matky by bojovala Maya Hawke, známa zo seriálu Stranger Things. Doslova, po boku svojej matky, keďže je dcéru Uma Thurman a herca Ethana Hawke. Televízny seriál Alien od stanice FX započne produkciu budúci rok na jar. Tvrdí tak jeho tvorca Noah Hawley, ktorý už napísal scenár prvých dvoch epizód. Doplnil, že nepôjde o príbeh Ellen Ripleyovej. Odohrávať sa bude na planete Zem. A podľa neho je to veľká zmena, lebo všetky doterajšie príbehy boli uväznené na vesmiernej lodi alebo vo väzení. Na záver niečo z herného sveta. Portál GamesBeat prináša správu, že Hideo Kojima a Microsoft chystajú spoluprácu. Ďalší projekt tohto vizionára by mal vyjsť na Xbox na miesto PlayStation. Tiež je pravdepodobné, že súčasťou nového titulu budú cloudové hranie. Ak sa vám dnešná epizóda páčila, nezabudnite nám hodiť like a odber. Tiež sa môže prieť na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. Majte pekný týždeň. Čaute.